Ahoj, stáva sa ti, že siahneš po jedle, aj keď nemáš hlad? Emočné vyjedanie je správanie, pri ktorom sa ľudia uchyľujú k jedlu ako spôsobu zvládania svojich emócií. Či už ide o stres, smútok, ale i radosť, nudu alebo napätie. Niekedy sa to môže stať, keď sa cítime dobre, napríklad pri oslavách alebo stretnutiach s priateľmi, ale častejšie je to spojené s negatívnymi emóciami, ako sú smútok, nuda alebo frustrácia. Pri emocionálnom vyjedaní nejde o to, že by sme boli hladní, ale skôr o to, že jeme na utíšenie svojich pocitov. Môže to viesť k nezdravým stravovacím návykom a problémom s váhou, pretože v tej chvíli nepočúvame signály nášho tela a tak nám jedlo poskytuje dočasný únik ako komfort. A ako s tým pracovať? Za prvé, identifikuj emócie. Skús si uvedomiť, kedy máš chuť jesť z emocionálnych dôvodov. Sú to chvíle stresu, nudy alebo radosť? Za dva, hľadaj alternatívy. Namiesto jedla skús nájsť iný spôsob, ako sa upokojiť alebo vyrovnať s emóciami, napríklad cvičením, meditáciou alebo telefonát s blízkym. Za tri, zlepši povedomie o jedle. Uč sa, ako počúvať signály svojho tela a rozlíšiť, či máš skutočný hlad alebo len emocionálnu potrebu jesť. Emočné vyjedanie nie je len o negatívnych emóciách, ale aj o tom, ako sa staviame k jedlu v rôznych situáciách v živote. Cieľom je nájsť zdravšie spôsoby zvládania emócií a udržiavať rovnováhu. Ide o proces, ktorý si vyžaduje čas a trpezlivosť, ale postupne sa dá naučiť, ako sa s ním vyrovnať. Ak si sa v tomto videu našiel a chceš pomôcť, napíš mi do správy.